Čaute ľudia, tu je nové video od Pago TV a... Totiel. Ideme, prvý diel náš, no prvý part, ideme ťažiť a ideme si urobiť nový dom, lebo toto je nášho kamoša, ale on chce, aby sa vysťahoval, aby sme sa vysťahovali. Takže ako pôjdeme, to je taká naša tajná skrýš. Oh my god, kým to ja vykopem. Potom to zakop, hej, Digmore. Hej, ale ako? Dostanem vonka. Nie, poď päť, zakop to. No. A portneme sa, počkaj. Poďme na multiplayeri, tak prepáčte. Áno, takže teraz sa Pago portne na mňa. Prepáčte, no. Dobre, a ideme teraz spolu k tým kremeňovým schodom, čo môžete vidieť. Tu prdele, skoro som spadol. Ups. A vidí... No potom máš, ty pomalý. Ja som Pago. No tak Pago TV, no. Tuto vojdeme a ideme dole do takého mini domku. Oh shit, pozrite aká tma. To kto tu urobil? No, tiež neviem, ale sú dobré bane. Toto našiel ten tvoj kamoš, však či ty? Aha. O, takže môžeme presne tadiaľ poď ďalej a ideme ťažiť. Tam, tuto poď. Prepáčte za malé, troška také slabšie vyrušenie, moja sestra troška potichu hovorila. No, divákom to dúfam nebude vadiť. Prosím, dávajte lajky a odbery. Budeme natáčať iba 10 minút, prepáčte, lebo ja som si nekúpil VIP. Ale... A už ťažíme. Tento server sa volá Sexcraft Classic, aby ste si nepomýlili, je to naozaj Sexcraft. Server vám dáme, ale no, neviem, či budete bývať s nami. A môže byť maximálne tak asi 5 hráčov pridáme, takže poponáhľajte sa. Tomáš nech zatiaľ ťaží a ja sa ešte porozhliadam, že či tu dačo ešte není okolo. Potrebujeme nájsť aspoň železo. Také emeraldíky. Ak by ste sa prihlásili na tento server a našli také dobré doly, dajte nám vedieť na našom videu. Na našich videí. Pravda je. Zatiaľ iba kamene, čo to ter? No, asi tak. On železo nech v prvom Ja vidím hlavu, vidím dia. Som dobrý. Čo toto je? Toto som našiel prvý. What? Čo, našiel si dačo? Možno aj hej. Bedrock. Kámo. No, tu sme dosť blízko pri bedrocku, to je pravda. Lava, pomoc! Zomrel si? Ešte nie. Prepáčte za ďalšie vyrušenie. Teraz ma sestra vyruší. Tomáš, tá tvoja sestra, teda Pago. Prepáčte, ale musím nájsť to teraz, no nie to Ja som nič nenašiel, ešte tam čas, čakaj. No, ale nespadni, telo mi to po A, C, P, T. Pozor, nespadni z tejto výšky. Choď ešte do hora trocha viac. Ja vidím železo, sme hustí. Jupi. Hej, super, máme železo. Hej, Digmore. Yes. Cigáni budú isto radi. Ondiak, aby sme našli. Ale toto by bolo video. Hneď v prvom dieli diáče. Oho. Prepáčte sa takto rozprávame spolu. Dobre, tak to video musíme. To dúfam našim divákom nebude vadiť. Do prdela nemáš jedlo, už mám iba 4 hapka. A ja vidím ďalšiu lavu. Tebe to ide s tými lavami ináč. Čak? Som čarovný. No, to vidím.
Aj, Teda tu to vidíme všetci, však diváci. Aj, tu tma pomoc, ja sa bojím. Ja tiež hovno vidím. Tu si. To čo je? Aj, to si ty. Už som sa... Ja mám jedno labko. Daj mi jedlo, nemám jedno labko. Mám jedno labko. Daj mi jedlo. Nemám nič. Vyhoď jedlo. Nemám. Do prdele. Seš mŕtvy. Skoro budem mŕtvy. Ja potrebujem svetlo. Uhlie! Som šťastný človek, uhlie, našli sme uhlie. O Tomášu, mám uhlie. Asi čarovný. Asi tak. Počkaj, tuto no, môžeme začať kopať. A uhlie, sme čarovní, aspoň budeme mať na také železo. Škoda, že som nezokal horčky. No, však. A vyrobíme zo železa, ne? Idem sa ešte pozrieť do toho domu, že či tam náhodou nemáme také torčky. Nie, že aby sme kradli, ale potrebujeme niečo na začiatok. Presne tak. Prepáčte nám to, diváci. Prosím, točte ďalej, každý ich točí, to bude skvelé. Super, som v tom dome, idem sa pozrieť, či tu nemá dačo v tých českách. V surkách nemá nič, tu nemá tiež nič. Totálne všetko vykradnuté. Oh shit. Aha, štrk. Oh my god. Nemáš jedlo. No. Na Skype poviem vám naše Skypeové mená, ak by ste chceli. Mám takú zvláštnu fotku Ronaldo. Hej, aha. Akože duckface Ronaldo. Taká parádna fotka. Prdele, potrebujem toto. Ja potrebujem loď. Uhlie, som čarovný. Ďalšie? Potrebujem železo pre cigáňu. Nemáš jedlo, kurňa, idem do... No a prepáčte diváci, musím sa vrátiť do homu a potom dám TPA na toto. Paga, presne tak. Potom napíšte, že do chatu, že či je to divné meno, že Pago. To je moja prezývka, kamošov, tak svoje. No, už papám, dám aj Pagovi, nech sa ešte dohýlujem a dávam TPA. Ja potrebujem jesť. Už dávam TPA na teba jedlo, je? Za chvíľu budeme končiť, milí diváci, lebo už som to upozorňoval, že nemám VIP. Nech sa páči, jedlo tu. Tešíme sa pri nabudúcom dieli s vami. Ber to jedlo, Timore. Dobre, dovi. Pozdrav sa to ter. Čau. Čauky. Čauky, decka.